Vítajte u vydania posledných levelov, konkrétne Playa Mafioso 20. OK, takže ideme. Surprise, áno, surprise. To je babizňa. Takže len takto preskočíme. Tak. Skúsime jej hodiť Toxic Donut. Dúfajme, že sa to podarí. Ja už sa teším, čo sa stane, keď tá babka zbadá Toxic Donut. Ne. Tak skôr. Aha, už po to ide. A nejaký odlišný zvuk. Nič sa nedeje, iba zvuk ako keď ma zbadá alebo niečo také. Proste ten zvuk sa ničím neodlišuje, keď ho nakrmíte týmto Toxic Donutom. Takže ideme hore. Wow, ten blbý laser. Ja vidím ho. Keď som išiel tak na ostro, že som sa najprv ukázal tej babke aj tomu poličovi a potom som ich odláčoval preč. A teraz idem na Implausible. Takže teraz mi to ten počítač, polič stlačí. Poď sem, psíček. Dobrý psíček! Dobrý psíček. Teraz dúfajme, že sa neotočí na tú stranu, na ktorú nechceme. A neotočí. Keď nás tento Francúz, tak ho ja nazývam, nespozoruje, tak máte dobre. Tak. No, aby si sa neroztrhol, ty psisko, jeden sprostý. A tebe to nastavíme. No to je hluk, teraz tam ide ten poliš. Teraz rýchle. Teraz musíme rýchlo konať. Tak, policajná čapica. Tak. Tu musím počkať za týmito dverami. Pravda. Ten poliš sa pohybuje strašne rýchlo. Tak aj to. Takže takto sa robí Playa Mafioso 20. Ak chcete návod, tak tu je.